Takže povedzme si teraz niečo o samotných plážach v Protarase. Veľa z vás sa ma pýta, že aké je tu podlažie. Takže pozrite sa, toto sú zábery na more. Tam, kde vidíte tie čierne flaky, vlastne toto tu, tak toto tu to je všetko kamenné podlažie. Ale vlastne tu, ako sa ľudia kúpú, to je všetko krásny piesok. Pôjdeme sa na to pozrieť bližšie. Vstup do mora je prírodný. Lehátka a slnečníky. Na celom Cypre platí zákon a zo zákona sú spoplatňované jeden kus 2,50. To znamená jedno lehátko 2,50, druhé lehátko 2,50, slnečník 2,50. Set 7,50 na celý deň, čo je, myslím si, že úplne skvelá cena. No a teraz už sa blížime ku moru samotnému, takže pozrite sa. Takto si tu ľudia lebedia v tom mori, ktoré je fakt, že prenádherné. A čistý piesok je. Tam, kde sú tie tmavšie škvrny, to je vlastne kameň a tomu sa ľudia vlastne vyhýbajú. Keď sa tak na to pozerám, tak toho kameňa na celom pobreží môže byť maximálne nejakých 10%. Zvyšok, takéto krásne podlažie, pieskové. Jemný piesok, krásne more. Presvedčila som vás. Fakt, Protaras poznám veľmi dôkladne, takisto poznám veľmi dobre aj Anapu, takže budem rada, keď ma budete kontaktovať a keď budem môcť byť vašim partnerom na vašich cestách na Cyprus.